idem parkovať. Jeden celý deň ste tu nič nespravili. Pozeraj sa tam, čo robíš. Teraz niekto povie, že sa cíti zle. A ja sa cítim zle. Ešte celé telo ma bolí. Jegor, uhni. Mám proste tvár, že to sa nemôže robiť. A teraz my vás máme omluviť za ten celý deň a Nikola mala napríklad kosti. Teraz to ako predstavujete, že čo chcete teraz, akože chcete polievku, chcete jesť suhu, chcete krížu, všetko, hladím ste, hej? Nevidím ju. Takže sa ospravedlňujem, to bolo pochopiteľné, som čakal, kedy tá chvíľa príde. Zastal? Ale Zastal? Čakaj. to je proste neskutočné niečo, čo sa stalo. Neviem to len tak prepačiť. Dobre, môžeš. Nie divu, Adam nikdy nemal rád. Pomaly, kľudne, zatoč, aby boli aj smerovky vidieť, to je ono. Druhú stranu zatoč len, pribrzdi. Že rebélia skončila. Dobre, a túto zastav a zapni vnútri. Vypni vnútri. A zapni vnútri. Vypni. A zapni. Výborne. Teraz zapni predné svetlá. To je ono. Teraz len zatoč, aby bolo vidieť smerovky. Druhú. Výborne. Cúvni. Cúvni. Zastav. Cúvni, malinko. Dobre. Zajtra budeš natáčať vonku. A tieto